My sme ostali trošku taký zaseknutí, pretože sa pozeráme na bývalé zábery Ivana Lipkoviča, nášho hostia, ktorý bol účastníkom show Extrémne premeny. Áno, dnes už sedí u nás na gauči nový človek. Inak, ak ste nás sledovali aj pred chvíľkou, teba by si mala Shakira vybrať na miesto toho Toma Cruisa. Áno, ty by si sa mi k nej hodil viac. Mal by si Shakiru? Není to moje, to strašne trpazlík malý. Toto si nečakala, čo? A možno keby sme sa tohto chlapika opýtali, ktorého vidíme tuto na obrazovke, ten že bral, čo by Shakiru on povedal. Poďme, ten by bral hocikova. Poďme pár rokov dozadu, keď to teraz vidíš, takéto niečo. Čo na to hovoríš? Tak to neviem, nejaký iný človek je tam, toho nepoznám už. Už nie. To je strašné niečo. No to, sem tam si to zvykávam pozerať, keď som taký, že demotivovaný, že už sa mi nič nechce, tak si pozriem vždycky svoje extrémne premeny a si poviem, že fúha, toto som ja. Ale asi áno, lebo to je naša obývačka. Toto boli 3 roky dozadu. Ako sa cítiš teraz? To sa nedá porovnať úplne ináč. To, teraz je to, športujem, behávam, cvičím, dvojfázovo, trojfázovo, trojfázovo dokonca. Tak. Strážiš si stravu. Sme sa ťa pýtali, že kto sa ti stará o stravu a ty si povedal, že ty si to riešiš. Že už si sa naučil tak ten jedálniček si upraviť, že už nemáš problém tým dodržať tie množstvá, kalórie a podobne. Že žiadne pivo si nevypil za posledné obdobie. Tak. Alkohol je pre teba jedna veľká neznáma. Wow, tak, si tak, povedal, tak, že niekedy, keď strácaš motiváciu, čo sa deje, ako keď strácaš motiváciu? Tak. Čo to znamená, že povieš si, že dal by som si teraz misu hranoliek a niečo vypraženého, alebo to je skôr o tom, že už sa mi nechce hýbať? To ani by som nepovedal, že nechce sa mi hýbať. Skôr by som povedal, že to hýbanie je súčasť môjho života, lebo ráno, keď sa zobudím, iní ešte spia, ja už o pol štvrtej alebo o štvrtej sa zobudím, neviem spať a hovorím, no idem si zabehať tam na Dunaji na Hrádzi, tak trošičku také, to si, tam si vypne človek mozog a tak. Ale jedlo to je akože iný brutál. To jedlo máme všade, proste hoci kde ideme, tak všade na nás idú vône, idú na nás chute a to je strašne ťažké to zastať, že teraz nenajem alebo neprejem a ešte si nedám. Čiže hovorím, to jedlo je najťažšie. Ale dá sa na všetko zvyknúť, na všetko treba čas. Ja som si tiež myslel, že po extrémnych premenách rok na to, že už som schudnutý, všetko je OK a potom prišli tie výzvy ozajstné, že sme išli na jarmok a tam tyhánska, tam klobása, tam nejaké pečené koleno a som si povedal, že proste si to nedám. Ale teraz som už v takej fáze, že áno, dám si, ale trošičku. Okoštujem, dám si kvôli chuti, že ako to je, aké to je, ale že aby som sa to nejako prejedal alebo niečo také, tak to. Máš to aj nejaký špeciálny recept, alebo je to čisto o nastavení v hlave? Ja si myslím, že je to skôr o nastavení hlave, lebo človek, keď nemá čistú hlavu a proste, že není v tom, nemá v tom jasno, tak potom je veľmi dobré, že ideš a naraz, pum, padneš. To je, ak keď niekto je zvyknutý na alkohol, ide na nejaké liečenie a prídem domov, dám si iba jedno nealkopivečko, potom jedno desinka, potom dvanáctka, potom je zase a vybavený. A ľudia sa asi obracajú na teba často s otázkami typu ako, pomôž mi a ja chcem. Keď vidia a pamätajú si toho človeka, ktorým si bol ešte niekoľko rokov dozadu a keď vidia tohto fešaka, štrámaka silného pred nami vyšportovaného. Teraz trošku zbitého, ale nie. Áno, pýtajú sa, mal som aj pár ľudí, ktorí chceli so mňou trénovať, aby som im urobil jedálniček, jedno s druhým. Ja som každému povedal, že ja idem podľa svojho, môžeš to robiť takto, alebo to budeš robiť tak, keď to budeš robiť takto. Ja mám proste také tie spartanské podmienky, lebo fakt, že takedy aj trojfázovo si zacvičím za deň, že si idem zabehať, potom do fitka, večer si dám nejaký box, alebo proste si zaplávam, alebo niečo také. Ale áno, obracajú sa na mňa ľudia, aj mi vypisujú, že čo sa dá, jak sa dá, povedz ten zázračný elixír, ale proste je to len o makaní a o hlave, nastavení hlave a človek, keď sa nastaví, tak... Musí to byť skvelý pocit, že teraz sa už na teba ľudia obracajú ako na odborníka, v podstate trénera, ale my máme jedného trénera aj na linke. Na diaľku sa spájame s Marošom Molnárom, ktorý tebe pomohol v tvojej ceste. Maroš, dobré ráno, ti želáme, ahoj. Aké je to pre teba... Čaute, Serus Bombardér. Aké je to pre teba vidieť Ivana v takejto forme kondícii aj s odstupom času po show?
Tak je to krásny pocit, pretože vidím, že ten rok driny si Ivan zobral k srdcu a ďalej máka na sebe, takže toto je pre trénera akože najväčší úspech. Či v ringu k sobotu vyhrá alebo prehrá, hlavne nech dá niekomu tam na budku a nech vidia ako víťaz, keď rok skončil ako víťaz, tak by nemal pretrhnúť túto šňuru víťazstiev. Ďakujem, to jasná vec, to je jednoznačné, Maroško, jednoznačné. Toto mi ešte vysvetlíme, pretože my sme vlastne ani nepovedali, že prečo ty si povedal, že si trošku zbitý a že sem tam si aj zaboxuješ. Maroš, aby sme sa vrátili ešte k predošlej téme, my sme sa pýtali aj Ivka, že ako sa nevrátiť k tomu, na čo boli mnohí ľudia zvyknutí ešte aj pred extrémnymi premenami. Tak čo by si ty poradil, že ako sa nevrátiť do starých kolají, pokiaľ niekto už nabehol na ten zdravý životný štýl a na, na ten proaktívny spôsob života a tak ďalej? No najdôležitejšie je to, aby tí ľudia, ako aj Ivan povedal, že si nestanovovali extrémne ciele, že to, čo sú nie schopní udržať aj po tých extrémnych, extrémnych premenách, alebo aby sa neopičili po niekom druhom, ale každý, na každého platí niečo iné, aby išli v tom svojom systéme vytrvalo a hlavne trpezlivo, lebo výsledky neprichádzajú zo dňa na deň, ale prichádzajú systematickou, konzistentnou, tvrdou prácou. Takže Ivan to dobre povedal, niekomu niekedy vyhovuje trénovať dvakrát do dňa a po 10 minút niekto potrebuje doma dvojhodinový tréning, niekomu stačí sa hodinu prechádzať, aj tak je dôležité plniť stále, dodržiavať tú stravu, vedieť, kedy môžeš zhrešiť a kedy nemôžeš si to dovoliť a koľko toho môžeš zhrešiť. A podľa toho je to všetko nastavené. Je to ináč brutálne jednoduché, je to len na plusoch a mínusoch, takže nič iné tam nie je. Je to až jednoduché. Až je to hrozivé, ak je to jednoduché. Znie to jednoducho, ale zrejme už potom ťažšie sa to aplikuje v praxi. Maroš, veľmi pekne ti ďakujeme. Vidím, že ty už ideš cvičiť, takže si motivátor aj takto skrz telo. No niekto musí pracovať, ráno, aby vy ste mohli sedieť. No díky. Ďakujeme, čau. Servus. Sme sa chceli s tebou dlhšie rozprávať. Áno, ale už sa nebudeme. Ivan, spomínali sme zápas. Sám si povedal, že sa cítiš zbyto. Ideš do ringu. Už si mala niečo zlomené počas príprav? A tak. To by som ani nepovedal, že zlomené. To ani nemôžem povedať, lebo aby super nevedel. Jasné. Tak nehovor nič. Ale áno, idem do ringu. Uh-huh. V sobotu. Uh-huh. Idem, neviem, koľko tisíc ľudí ma bude pozerať. Uh-huh. Proste normálne, že jeden profesionálny fight, boxerský zápas idem mať. Uh-huh. Ale ani nie o tom ide, že teraz ukázať, že fú, ja som nejaký teraz mačo, že idem do ringu a niekoho zbiť, ale proste ukázať tým ľuďom, že vždycky je cesta sa vrátiť naspäť. Aj keď sedí v tej obývačke a má 170 alebo 200 kg, môže mať nejaký ten sen, ktorý si môže splniť a tým, že proste sa postaví a začne nejaké prechádzky, začne potom niečo cvičiť, robiť so sebou a proste o to ide, že to je taký odkaz pre tých ľudí, čo sú trošičku že nespokojní so svojím telom. Si živým dôkazom, že sa naozaj všetko dá. Tak. A toto bolo pred koľkými rokmi, na čo sa pozrieme? Toto bolo v 2019, som 4 roky dozadu. Dobre, čiže 4 roky dozadu si bol tento človek, 4 roky dozadu si asi ani len netušil, že budeš rozprávať o 4 roky neskôr v dnešný deň v Teleráne o tom, že ideš do ringu s niekým boxovať. Že si plný síly a vedomia a viery, že dokážeš byť kvalitným sparring partnerom. Aké máš ďalšie ciele? Fúha, ďalší cieľ, to nechcem povedať, ale nejaký, čo mám taký tajný sen, by som dal nejaký taký brutál, napríklad K2, by som chcel zdieľať. Podo toho. Budeme držať palce. Podľa mňa sa ti to aj podarí, keď sa na teba takto pozerám. Ruku na to, chlapsku. Držím palce. Všetko dobré, Ivan.